Prínosom projektu bolo hlavne zamestnanie 2 asistentov, nakoľko obec nemá dostatočné personálne ani finančné zabezpečenie a keby nebol národný projekt, tak by sme nemohli poskytovať tieto služby, ktoré sme poskytli. Administratívna náročnosť naozaj bola minimálna. Spolupráca s regionálnym pracovníkom, ale aj s našim terénnym pracovníkom mala zmysel v tom, že sme dokázali predchádzať pandemickým ochoreniam v marginalizovaných skupinách našich obyvateľov. Ten pracovník bol v čase potreby vždy po ruke, najmä tou preventívnou činnosťou, osvetou medzi Romami. Taktiež, hovorím, bol napomocný pri testovaní občanov na COVID, keď sa testovalo v obci. Terénna asistentka mala na starosti nie len prísť osloviť, ale teda musela presvedčiť, musela si vyrobiť materiály, musela chodiť z domu do domu a priniesla ovocie v 90% zaočkovanosti našej rómskej komunity v obci. Takisto sme zamedzili šíreniu nákazy, neboli výrazné ložiská ochorenia v našej obci. Ďalej títo asistenti šírili osvetu, čo sa týka ochrany zdravia pred šíriacim sa ochorením a čo sa týka aj očkovania, vďaka čomu máme v tejto komunite zaočkovanosť 60%. Tým, že chodila tam tá terénna asistentka, že im vysvetľovala, ako sa majú vlastne správať, ako majú nakladať s tým odpadom, keď majú nejaké tie rúška, nejaké tie kapesníky, tak sa nám podarilo tak trošku ich naučiť aj triediť ten komunálny odpad. Pre obec bol prínosom v tom, že došlo k praktickému naplneniu takých tých hygienických a organizačných opatrení práve pre túto ohrozenú skupinu. Druhý taký rozmer bol v tom, že sme zlepšili niektoré podmienky napríklad pri spracovaní odpadu nebezpečného a vôbec odpadov. A tretí rozmer bol v tom, že došlo k takej lepšej interakcii medzi touto komunitou a medzi obcom. Musím povedať, že v tomto projekte veľkým prínosom malo pre nás ten COVID pracovník, hlavne pri tom prepojení na tých našich rómskych spoluobčanov a aby sme im vedeli lepšie priblížiť všetko, čo sa vlastne deje v rámci covidu, aby tie opatrenia vedeli, čo znamenajú, ako sa majú správať a ako zabrániť tomu, aby ten COVID sa šíril ďalej. To, že sme mohli zamestnať v obci terénnu asistentku, malo veľmi veľa pozitívnych vplyvov. Najdôležitejší z nich je, hádam, to, že sme v podstate premostili spoluprácu medzi rómskou komunitou, obcov, obecným úradom a vôbec aj občanmi v obci, pretože tým, že ona sa po tej obci pohybovala, tak jednoducho získala si ich dôveru a to malo ďalšie pozitívne dôsledky na to, aby sme ich vedeli usmerniť či už pri tej covidovej pandémii alebo pri vôbec živote v obci. Naša terénna asistentka nám pomohla, čo sa týka zmapovania situácie medzi nimi, kto sa tu trvalo zdržiava, nezdržiava, má trvalý pobyt a tak, čiže získali sme taký väčší prehľad o skutočnej situácii, čo sa týka rómskych obydlí. Získali sme cenné informácie o tom, ako žijú. Poskytli sme my im určitý servis vo vzťahu či už k zlepšeniu zdravia, alebo vyslovene boji s covidom. Tento projekt pomohol hlavne, čo sa týka komunikácie s rómskou komunitou a v čase tej pandémie takisto nám pomohlo pri tom hromadnom testovaní. Vtedy naozaj boli zorganizovaní a chodili na to testovanie. So spoluprácou starostov obcí, ktorí takisto sú zapojení do tohto projektu, v spolupráci s regionálnym úradom verejného zdravotníctva a intervenčným tímom sme zabezpečili zároveň aj testovanie PCR testom. My sme s komunitou pracovali už aj pri iných činnostiach, preto sme to dobre poznali. A obec nemala v tom čase, nevidela priestor, aby sa do tohto projektu zapojila a my sme tam videli takú výzvu, že toto by bolo také prospešné a znova by nás to v našej práci posunulo o krok ďalej. Je to jeden z najlepších projektov.